Igor Matovič navrhuje zníženie platov poslancov parlamentu o 2000 eur s tým, že zvyšok majú poslancom doplácať politické strany, a to z peňazí od štátu, ktoré dostali za voľby. O platoch by podľa Matoviča rozhodoval líder strany. Nezaradení by síce nič nedostali, ale mohli by si to pýtať od ľudí. Sulík by napríklad podľa Matoviča mohol zaplatiť bohyni Cigánikovej aj 30 000 eur, lebo citujem, wow, keď je taká bohyňa. Matovič ďalej prichádza s návrhom, aby každý, kto sa zúčastní na parlamentných voľbách, získal 10% zľavu zo všetkých poplatkov štátu. Tak. No, tak ja by som pokračoval v týchto nápadoch, lebo mne sa to páči, že sú nápady. Ja by som napríklad aj, že ak niekto chce zvolať tlačovku, kde vie, že nemá veľmi čo povedať, že by sa to zvolávalo len na sídle strany, a len poslanci tej strany by tam mohli byť, aby si to vypočuli. Vieš, že by tako, že by vlastne nikto iný, len oni by vedeli, že čo. A stáli by tam v tej skupinke. Stáli by tam, no? A že by sa to nahrávalo na záznam, dávalo by sa to na také USB kľúče do lekárne a tam by ste to mali len na predpis, keď máte obrovské problémy s nízkym tlakom. Že vlastne, že to by bol ako, že ten liek. Viete, ono peniaze miešať do tejto volebnej účasti a vôbec do toho procesu, to nie je nič nového. Sú krajiny, napríklad Austrália, demokratická krajina, kde je volebná povinnosť, ale seriózne teraz chvíľu budem hovoriť, a štát do toho investuje XY peňazí, áno, a tí, ktorí sa nezúčastnia volieb, musia zaplatiť deleno počtom oprávnených voličov, lebo štát im to zaplatil. Čiže to je ale vážne pravda, čiže peniaze sú v tom. Ale pokiaľ ide o tie platy, ja by som nie že znížil, ja by som zrušil platy. A niektorí by museli vôbec zaplatiť za účasť, že tam môžu byť. No, takže toto sú na dobrej ceste. No, ale keď niektorí voliči teda majú dostať od štátu peniaze a navrhuje to pán Matovič, tak pravdepodobne ide len o voličov Olano. Kto iný to má dostať? No, ja by som tiež potom volila. Ale keď... Olano! Keď je teraz... mám možnosť povedať, tak niečo od veci by som povedala, že pred... Vždy som chcela zvyknutý, pokračujem. Ale toto je vážna vec. Pred týždňom sme zabudli na to, že 3. februára by bol mal náš kamarát, úžasný človek, kolega zo sedmičky, 83 rokov. Ak nás náhodou pozerá, iste by bol smutný, keby sme si na ňo nespomenuli. Takže Milanko, ahoj.